modelný.
dievky, veď už sa na mňa toľko nehnevajte. Ale ten Ďuro, to je taký... Čo? Trulo. Keď som sa ho pýtala, či za neho ísť, povedal mi 3 razy. 3? No 3? Že nevie. No. Ale dievky, veď tá naša Zuza, tá keď pozerala na tvojho Ďura, veru, razom jej na bombardiákoch praskla šňúra, tak sa jej zapáčil. A zase, Kata Babinovie, naša Kata, nohe si močila, trocha pridriemala, žaba jej skočila pod sukňu, tam sa pribavila a naša milá Kata o rok porodila. Dievčence, u nás na Madačke Anka Pagľašovie po ulici šla. Každý vedel, že to ona ide, lebo iba ona si tak sukňou z boka na bok kýve. Niesla sa ako pávice, už len pero do zadnice. A tu hľa jej do cesty pes vošiel, zubiská ceril, brechal, až ho na druhý koniec dediny bolo počuť. Anka kričala: chyťte ho, bo ma zožerie! A naša starička, viete, čo jej povedali? No keď ťa zožerie, tak ťa aj vyserie. A u nás naša Hrčko je, tak tá si z ťapky vypila. Mladá. Joj, keby mladá, ale stará mať Hrčko je, tá sa tak opila, že tá aj svojho muža dobila. Išla do konici, no že by aspoň dačo podojila. Ale namiesto roboty, tá sa tam so šochtárom do hnojavky prevrátila. Ale kožuš, dievky, toľké ohláranie, veď nám na jazykoch plus diere narastú a nikdaj sa nevydáme. Maruška, začni. Susedovie, Anička,